nechaj to na nich. Áno, áno, sú to dospelí ľudia. Áno, sú. Ale váš syn skladal sľub čistoty. A čo keď sa moja Ivanka kvôli tomu dostane do pekla, že si s ním začala? Ale prosím ťa, veď my sme ju do ničoho nenútili. A kto? Duch Svätý? Emil! No... Čo máte vy dvaja za ľubom, ha? Ahoj, oci. Čo by sme mali za ľubom? Hráme sa plejko. Plejko? Plejko. Ale ja som vlastne rád, že ste všetci tu. Ivanka a ja vám chceme niečo povedať. Bohuško, len aby si vedel, mamička ťa ľúbi za každých okolností, hej? A podporujem tvoje rozhodnutie. Sme s tebou, synak. No. Zdržuj, Ivana, hovor. Viete, Bohuš a ja sme sa v poslednom čase veľmi zblížili. Definuj slovo veľmi. Ocko, upokoj sa. Takto, vďaka našim rozhovorom, modlitbám a našej tichej meditácii sme prešli dlhú cestu, ktorá viedla k Ivaninmu rozhodnutiu. Vďaka Bohušovi som pocítila, po čom skutočne túžim. A teraz už viem, že semienko, ktoré vo mne otec Bohuš zasadil, môže už rásť samo. Ty si tehotná! Ja som dojatá Bohuškom! Bohuškom môj! Bohuš, nie. Synak, bravo! Nie, bravo. Nie, nečakám dieťa. Nie. A čo teda? Ja hovorím o tom, že som sa rozhodla vstúpiť do rádu. Kam? Ivana myslí do reholného rádu. Teda do kláštora. Bude z nej mníška.